Prajeme si krásny deň. Máme 17. novembra, najkrajší deň nášho života. Máme deň slobody, deň voľna a deň šťastnej hviezdy. 17 v klasickom tarote je šťastná hviezda. 8 zo 17 to je sila, vášeň, rovnováha. A túto energiu dnes budeme kultivovať. Dnes sa budeme pozerať na to, čo sú naše najväčšie dary, talenty, kde máme tú vášeň. A ja mám tú vášeň práve v téme hojnosť, v téme sprevádzaní vás na ceste k hojnosti. No a dnes začal kurz Magnet na peniaze. Vítame už v kurze všetky nové magnetky. Veľmi sa teším. A dnes mám pre vás ešte jednu skvelú vec. Poviem za chvíľku. Ešte k tej numerológii. Kód dnešného dňa je 887. Sedmičku máme v kľúči. Sedmička to je tá šťastná zmena. Pomoc. Pohyb. Tak preložené do praktickej reči, ako vieme uchopiť tie energie dnešného dňa tak, aby nám slúžili, aby nás rozvíjali, je, že... Baša, jak počúva. Dnes. Postav sa do svojej sily a rob to, v čom máš vášeň. Rob to čo najviac. Dnes môžeš. Dnes je ten voľný deň. Dnes môžeš robiť to, čo sa ti chce. V čom máš vášeň. Čo je tvojim najväčším darom? To, čo miluješ. A vďaka tomu, že to budeš robiť, budeš vo flow, zdvihne sa tvoja životná energia, tvoja emócia, tvoja vibrácia, tak môže nastať nejaká liečivá zmena. A možno si uvedomíš, že toto nejakým spôsobom súvisí s tvojim poslaním. S tým, čo tu máš robiť. S tým, čím sa máš zaoberať celý deň, okrem toho, že spíš. Takže dnes robíme to, čo sa nám chce. To, čo milujeme. No a moja kolegyňa, moja kamarátka Nora Šulíková, ktorá tiež robí to, čo sa jej chce a v čom má vášeň, robí veľmi podobné veci, lektorka, kaučka, motivátorka, napísala so svojím partnerom knihu. Volá sa Jako Pírko a ja som mala možnosť čítať rukopis. A dostalo sa mi tej cti, tej možnosti napísať recenziu, ktorá je na obálke tejto knihy. A musím povedať, že je to kniha, ktorá by sa dala nazvať ako praktická príručka spirituality alebo príručka praktickej spirituality. Je napísaná veľmi takým ľahkým, ako pierko, takým ľahkým štýlom. Veľmi hlboké zdieľania sú tam, jednak od Nory, jednak od Filipa, jej partnera. No a čo je na tom najlepšie je, že túto knihu ešte do nedele Nora rozdáva zdarma. Môžete si ju objednať za poštovné. Za knihu nezaplatíte, zaplatíte len za poštovné. Dávam semka link a určite vás obohatí. Je hlboká a napriek tomu, že sú tam hlboké veci, ktoré mnohé nájdete, ukryté pravdy, ktoré sú v nejakej druhej, tretej rovine, keď si to prečítate napríklad po niekoľkýkrát, alebo a dá sa s ňou pracovať tak, že kdekoľvek otvoríte, tam si môžete čítať. A máte k tomu ešte aj nejaké bonusy navyše, nejaká mini aplikácia je tam. Veľmi zaujímavým spôsobom urobená kniha a všetko to je napísané tu na tejto stránke, tak si mrknite a pokiaľ vás to osloví, tak využite tú príležitosť a dajte si darček, predčasný darček pod stromček. Tak krásny piatoček. Užívajme.